Myslím si, že keby to bolo zaujímavé, tak určite sa už toho niekto chytí. To znamená, že to určite finančne, ekonomicky zaujímavé nie je, tak práve preto nikto v tom nepodniká. A to je to, čo to mesto vlastne musí preklenúť a dať tam do toho. Hej. Presne. Takže tie nápady sú a my tiež sme nad tým uvažovali, že chodievali dvaja šoféry. Náš taký nápad je, že možno, aby jazdil, hej, to je len taký návrh, s tým šoférom možno mestský policajt, pretože vieme, že tam dochádzalo k určitým problémom a nie vždy tí šoféry mohli tieto problémy riešiť, ale to už otázka pre to, že akoby, či by sa to vôbec dalo, či to je možné. Prepáč, musím reagovať, ale my sme mali sedenie a sumárne subjekty, ktorí by tieto naše spoje minimálne dočasne vykonávali. Pán Dyškanec, ako sa vy pozeráte na mestskú hromadnú dopravu? No tiež si myslím, že tam mala zohrať aj nejaká alternatívna doprava, nejaká lacnejšia. Ja si myslím, tak ako hovorí, že ak je nevýhodná, nejaký dôvod to zrejme má. Čiže ja si myslím, že tá mestská doprava, ako funguje, je tiež založená na nejakých ekonomických základoch. Čiže ak je to pre mesto nevýhodné alebo výhodné, čiže tá alternatívna doprava, v každom prípade by som jej dal väčšiu možnosť. Aj napriek tomu, že dneska sa to nejako neprofituje, ale určite by zohrala v tom nejaká ponuka, nejaké povolenie a tak ďalej. Čiže aj v súčinnosti s tou mestskou políciou, ako povedal Peter, že určite riešenie existuje, len treba možno, že nový pohľad na to zvoliť. To sme tiež rukojemníkmi legislatívy, pretože štát pridal také zákony, že my musíme verejnému dopravcovi povinne uhradiť všetky preukázateľné straty a pritom nemáme až taký vplyv na hospodárenie v tej spoločnosti. My nemáme vplyv na to, aké sú tam mzdy, my nemáme vplyv na to, ako oni nakladajú s majetkom, ale musíme podľa zákona im uhradiť preukázateľnú stratu. Čiže znovu legislatíva, ktorá by sa mala riešiť aj na úrovni, nie mala, ale predovšetkým sa musí riešiť na úrovni štátu. Skúsme ešte, Prepačte, pardon, áno. budem reagovať na pána primátora, pána Vonca, poslanca. Neviem, či ste prešli niektorý deň za tým autobusmi, ako chodia od 11. do 1. poloprázdne alebo prázdne. Keby sa jeden, dva spoje stiahli a priplatilo by sa na nočné spoje, hádam by sme to zvládli, kým sa to vyrieši. No to je tá otázka tej No len optimalizácie. to je to, čo ja hovorím, treba to riešiť, občan Ale nebude treba čakať. určite, pretože my vieme, ja teda som aj v komisii dopravy a výstavby a úplne to je až neadekvátne, to, čo povedal pán Hrnčiar, že tá suma, ja neviem, možno keď som začínal v tom volebnom období, v tomto volebnom období na začiatku, tak sa pohybovala možno okolo nejakých 30-35 miliónov, dneska sa to blíži k 50 miliónom, to znamená, v starých peniazoch ešte hovorím. Takže to už je suma, o ktorú sa naozaj treba veľmi vážne zaujímať. A ešte, čo sa týka tých služieb, v podstate najlepšie zistíme, ktoré tie služby sú naozaj pre občanov dôležité vtedy, keď vypadnú. To znamená, keď nám vypadne osvetlenie, hej, to je tiež problém, keď nám prestanú vyvážať smeti, keď nám prestanú chodiť autobusy, takže to sú naozaj tie, ktoré keď nefungujú, tak je veľký problém. No a ľudia za tie peniaze, ktoré do toho teda dávame, chcú iba jedno, aby proste si povedali, že do tých služieb, ktoré tie peniaze išli, že boli správne investované a vlastne na to musí dbať, teda musíme dbať na to vedenie mesta a aj tí poslanci, ktorí o tom rozhodujú. Skúsme ešte povedať v súvislosti s tou mestskou hromadnou dopravou, takou boľavou petou je možno, alebo teda sú možno Martinské strely, takzvané Martinské strely, ktoré taktiež v podstate robia službu občanom. Niektorí občania to vítajú, niektorí to naopak kritizujú. Čiže ako sa vy pozeráte na túto situáciu? Tak každá minca má dve strany. Na jednej strane majú ľudia možnosť využiť alternatívnu dopravu, ale tým pádom sa zvyšuje strata, ktorú zaplatíme my všetci. A toto je fakt, s ktorým sa bude nové mestské zastupiteľstvo musieť zaoberať. A to ja už nechcem teda riešiť teda fakt, že či sa porušujú nejaké legislatívne alebo dopravné predpisy, lebo to nie je ani v mojej kompetencii, ani v kompetencii mestskej polície, to je v kompetencii polície štátnej. Ako sa vy pozeráte na Martinské Tak strely? ja sa dívam na to trošku z opačného pohľadu. Viem, že tie strely robia určité problémy, čo sa týka financií, Satke, a na druhej strane viem, že prevezú okolo 2-2,5 tisíc obyvateľov. Čiže je viac obľúbená tá Martinská strela ako neobľúbená. Samozrejme súhlasím s tým, čo tu pán primátor povedal, že ak ide pred autobusom a vybere cestu z zastávky, tak menej financií ostane v tej Satke. Možno, že tu vidím ten priestor sadnúci s majiteľmi týchto striel a urobiť z nima takisto nejakú výpomocnú trasu pre Satku,
tam by sme vedeli znížiť náklady na sadku a možno, že by boli aj ochotní suplovať sadku v tých nočných spojoch. Má niekto ešte niečo k tejto téme? Ja plne súhlasím s tým, keďže sa to už pustilo, tak vlastne nám iné nezostáva len skutočne nájsť tu nejaký ten spôsob spoločného riešenia. Len samozrejme záleží to aj od tej druhej, respektíve tretej strany, to znamená aj za prepravcu z osadky a samozrejme aj odstriel. Ide o to, ak by som k tomu mohol ešte povedať, že ako povedal kolega, že vlastne 50 miliónov stojí mesto doprava. Ide o to, že keď mesto má záväzok platiť za tú dopravu, už vyplývajúce do štátu, tiež by malo mať možnosť vstúpiť do toho, že na čo sa tie peniaze použijú. Že by mal byť dneska vymenený vozový park, to je síce pekné, lenže ja dokážem odviesť tých ľudí aj tým autobusom, ktorý je starší a hodne opravený, čiže ja by som chcel vedieť, kde tie peniaze išli, keď mesto je povinné sa prispievať vlastne tej dopravy. Čiže ja vidím určite, ja mám doma traktor, ktorý stál 40 tisíc, ale dá sa kúpiť traktor za 5 miliónov, čiže vidím v tom rozdiel, že ako kto komu vyhovuje, povedzme, tie investície, do toho tie nové autobusy, vieme, koľko stoja. Čiže ako náhle niečo takéto vzniká, tak musí mať možnosť vstúpiť, hej, do toho, do tej nákladovej položky, že prečo sú tie náklady. Čiže v tomto prípade vidím obrovskú rezervu a potom by tá alternatívna doprava mohla tiež fungovať vlastne viac menej ako konkurencia. Ľudia vítajú tú Strelu, lebo ju využívajú ako alternatívnu dopravu, ktorá pomáha občanom. Čiže my nemôžeme byť proti občanom len preto, že niekto stanovil takéto kritériá a sú nevýhodné pre občanov. Súhlasím, ale musíme to platiť. A my vykonávame kontrolnú činnosť a niekoľkokrát aj mestské zastupiteľstvo dalo podnet, bola zriadená špeciálna komisia, ktorá odkontrolovala. Ale najväčší vtip je v tom, že my môžeme kontrolovať to, že či je dotácia využitá v súlade so schválenými podmienkami. Oni nám predložia, nakúpili sme také hmoty, toľko to stáli mzdy a tak. Ale my už nemáme možnosť, lebo nám to neumožňuje zákon, vplývať na tie nákladové položky. My nemôžeme povedať, že prečo dávaš tomuto taký plat a prečo by nemohol mať napríklad nižší, alebo prečo máš takéto náklady na túto prevádzku, keby mohli byť nižšie. Na to nemáme právo. Oni si vyfakturujú, že to použili na to, je to v súlade so zákonom. Pán primátor má pravdu v tom, čo hovorí, ale ja som sa na tú sadku pozrel trošku zoširoka, ale poďme si pravdu, že či niekto vôbec urobil sumarizáciu vozového parku sadky, či na jednotlivé naše linky skutočne treba ten veľký autobus, ktorý má spotrebu 35 litrov na 100 km a momentálne na tú linku nestačí 25 miestny autobus. Ja neviem, ako je podpísaná zmluva s osadkou. Či dokážeme s osadkou takto komunikovať a dohodnúť sa na niečom, pretože je rozdiel viesť 15 ľudí za 35 litrov a viesť 15 ľudí za 12 litrov. To sú veci, kde by nové zastupiteľstvo s novým vedením malo vstúpiť do jednania s osadkou a o týchto veciach sa, myslím si, že dosť tvrdo rozprávať. Výborne, skúsme ešte, pani, keď sme pri tejto téme, na záver možno stručne povedať niečo v súvislosti s parkovaním. Skúsme s parkovaním, čo sa týka, vy ste mali, pán Hrnčiar, nie tak dávno stretnutie s podnikateľmi tu z pešej zóny, ktorí vlastne spísali petíciu, ktorí sa sťažovali, že jednoducho ten život na pešej zóne sa práve v súvislosti s parkovaním zastavil. Vy ste tam ponúkli nejaké možnosti riešenia, čiže vy ostatní taktiež. Ako sa pozeráte na túto situáciu, keď sa jednoducho tí prevádzkovateľia jednotliví na pešej zóne stiažujú? Ja v skratke môžem povedať, že sme spustili skúšobný model, ktorý sa po mesiaci vyhodnotí. Vyhodnotia sa klady, zápory a aj koľko nás to stálo. Treba otvorene povedať to, že akciová spoločnosť Turiec síce je 100%, mesto je 100% vlastníkom, ale je to klasická obchodná spoločnosť, ktorá musí dodržiavať platnú legislatívu. Predal sa hotel Turiec, chata magistrát, peniaze boli vložené do tejto akciovej spoločnosti a táto akciová spoločnosť zaplatila mestu za prenájom parkovacích plôch, to všetko hovorím o minulom volebnom období, taktiež si zobrala úver a vybudovala parkovací systém, ktorý musí splácať. A keby sme napríklad chceli my zrušiť tento parkovací systém teraz, tak by sme tejto spoločnosti obchodnej museli uhradiť okolo 1 milióna eur, pretože je to klasická obchodná spoločnosť. Museli by sme to urobiť. Aké možnosti riešenia ste teda navrhli? Teraz sme navrhli spôsoby riešenia také, že aby ľudia mohli využívať prvé 3 hodiny zdarma, aby si išli nakúpiť alebo dať si tú kávu, o ktorej hovorili podnikatelia, teda že ľudia radšej chodia do tých nákupných centier. A
Ak tieto 3 hodiny pretiahnú, ak to nestihnú, tak budú musieť doplatiť tie celé 3 hodiny, pretože zrejme pôjde o špekulatívne odstavenie auta za účelom iných činností ako za nákupom, pretože bežný nákup sa musí človek urobiť do 3 hodín. Taktiež pripravujeme nové nariadenie, ale to tiež bude nové mestské zastupiteľstvo sa tomu musieť povenovať, aby bola napríklad daň z nehnuteľnosti, tú mapu dane z cien nehnuteľnosti musíme urobiť trochu inú, aby nám napríklad obchodné domy, ktoré vznikajú na periférii mesta, neodlakávali zákazníkov na lacnejšie parkovanie. Takže možno ich chceme trochu znevýhodniť voči podnikateľom, ktorí sídlia v centre mesta. Výborne, nech sa páči, pán Mont. No, myslím, to riešenie, ktoré sa tu nám povedalo, čo sa týka centra mesta, tak mám pocit, že nefunguje presne tak, ako bolo dohodnuté. To znamená, že po 3 hodinách, lebo tie závory sú vlastne stále otvorené, to znamená, že tá skúšabná doba, ktorá teraz beží, nebeží tak, si myslím, ako bola dohodnutá, ale to... Prvý týždeň to bolo úplne zadarmo, kvôli tomu, že sa musel predstaviť elektronický systém. Od včera to funguje. Tak potom v poriadku. Ja by som povedal tak, problém parkovania je celoslovenský, možno nie celoslovenský, celosvetový. A súvisí to s tým, že 20 rokov dozadu mala štvorčlenná rodina, možno ani nemala auto. Dneska je vypočítaný priemer, že zhruba jedno auto je na dvoch ľudí, niečo cez dvoch ľudí. A vidíme to vlastne na tých sídliskách. To znamená, že neadekvátne nám narástol tento počet. Riešiť tento problém má naozaj problém každé mesto. U nás vidím riešenia v tom, že jednak, keďže je nepopulárne to, aby parkovací dom alebo parkovacie plochy boli niekoľko kilometrov vzdialené, čo funguje v Prahe, v Bratislave, v veľkých mestách a potom sa tí, ktorí tam parkujú, presúvajú. Skúsme to skrátiť trošku, pán Vonzak, vás môžem poprosiť. Tak proste ten problém existuje, treba ho hľadať, treba v jednotlivých mestských častiach zadefinovať, kde budeme mať parkoviska, aby sme si ich nezastavali, aby sme to proste s tým počítali. Začať pracovať samozrejme aj na tom, kde tie parkovacie doby budú, kde budú podzemné parkoviska, ktoré sú finančne náročné. A dovtedy samozrejme to regulovať tak, aby proste neskolabovala doprava. Ja by som ešte k tomu, ak dovolíte, takú poznámku si myslím, že v meste by mali byť parkoviska zadarmo do nejakých hodín, hlavne pri vybavovaní na úradoch, v zdravotných strediskách, lebo to sú veci, ktoré tí ľudia sú nútení vybavovať, aby to parkovanie tam bolo, čiže záujem mesta by malo v každom prípade zabezpečiť, čiže to dvojhodinové parkovanie zdarma, potom už by sa malo platiť, ale to by malo byť, myslím, že stály aktuálne také riešenie by to malo byť natrvalo, čiže len z toho pohľadu. Nech sa páči, pán Kozák. Ja to vidím trošku aj z iného pohľadu. Budeme teraz počúvať od každého kandidáta, že dáme 2-3 hodiny parkovné zdarma, čo je normálna vec. Ja sa pýtam, že prečo sme to nerobili pred 2-3 rokmi, lebo ten problém tu bol. A ja to vidím z pohľadu asi takéhoto. Tu keď zoberieme pešu zónu, väčšinou majetky patria podnikateľom Turca. Každý zamestnáva nejakého občana z Turca. My sme boli benevolentní k tomu, že zvýšeným parkovným bol odliv zákazníkov, tým pádom hrozilo aj prepúšťanie od strany týchto podnikateľov. Preto tu pán Diškanec dobre povedal, ja by som dal aj 3 hodiny parkovné zdarma v centre mesta, samozrejme pri nemocniciach a určite aj pred školou by som dal na nejaký čas parkovné zdarma, pretože keď rodič príde pre dieťa, tak aby mal nejaký čas na to, aby ho naložil, vyložil. Ale čo sa týka k tomu mestu sa vrátim, tak určite mesto bere z centra určité dane za terasy, za budovy, tak treba položiť položku vybrania daní a položku vybrania parkovného meste. Treba to nejako zosumarizovať. Netvrdím, že mesto nemôže ostať bez parkovného. Samozrejme, že to nie je, lebo z niečoho mesto potrebuje mať nejaké prílivy peňazí. Ale určite centrum by som riešil ako prvoradé.